bude aj tu Epic Pig a Madruner. a vítame vás pri druhej epizóde čoho? Minecraftu. Prečo ťa musí doplňať? Lebo No tak za to už doplniť neviem. jak vidíte, tak to že nový texture pack mám. No. Tak som sa presťahala, neviem. Potom Ja už chcem vidieť aj zdieľanie obrazoviek spustiť. Dobre. No a proste a Madruner tu mal kamarátku. Kamarát. No, Aspoň si myslíš, že to bola kamarátka. ona mu tu toto postavila. No, Aj ty daj zdieľanie obrazoviek. sa mi dohore domček. Rýchlo, to som staval ja. On staval, tu sa ešte stavia. Tu dole, akože keď padnem dole, tak nehorím. A dole je ten Ender Dragon, ak vidíte. Už dosť dlho, neviem prečo, neprím. Tam lítá, nedá nám pokoja. Ja tam nemôžem ísť. No vidíš, tak tam nechoď. OMG. Tak ja tam idem. Ahoj. A proste ja tam dole je domček. Aj tu je to, tady to musím ísť. Fak, prosím. Lava, zachraňuj. Či čaruj. No, takže v minulom diele ste mohli vidieť, že jak sme to tu stávali, jak sme tu mali nášho krásneho... A dala si to tam. Áno, pašíka. Pašíka? To je môj pašík. No, ale ja tam mám nie, ja tam mám, jak sa volá? Počkaj. Alfred. Dneska mi Tie mena nepochopím. Dneska mi zomrela Rajčina. Chudák. Kamarátka. Uhoď s oknom. A kedy bude pohreb? Dneska v škole. Dneska? Podľa mňa dneska. Dobre. Sa obliecť do čierneho. Bože, ale nemám. Daj si kuklu, víš, do čierneho. Ja sa idem pozrieť do VAR, PvP, potom aj ty. Ja sa nechce ísť. Takže Kto je tam? Nechce sa nám moc stavať. No, ja tu stávam asi najviac. Neviem, ale niekto tu je. Free. Čo free? Omega free. Omega free. Čo pri? Útok. To je výpko. A toho nemám. To vypkla toho nemám. Kde som? Neviem, no ale líta to. Strašne. Jak to, že to líta? Zabil ma. Si urobím diamantové brnko, no kto vyhrá? Urobili si diamantko a idem na nich. Mi to úplne týka, neviem prečo. No vidíš. Lebo máš ten textu pack. Neseká mi to preto, lebo natáčam. Nie, mne to neseká, keď natáčam. To je za ten textu pack. Aj one. Jak sa volá? Markovi to sekal. Je to zabil, dobre, som na to. Nie, Markova meno nám nemal Mark. Tak ja budem niečo robiť na Islande. A ja chcem mi skúsiť chytiť toho Ender Dragona. Čo mám? Čo máš? Epic. Čo chceš? Čo kúkni sa, ne? Mada. Oh my god, máš kade? Však od Vipka. Od ktorého? Však, ty si fakt úplne, že... Vraj? Nie. Normálne od one. Jak to volá? Od Vipka. To je frajer. A je tam... To tu. Aha. Áno, a zmizne, debil. Ale on sa vždy odportuje, keď tam skočíš. No však. A volá, kedy skočí iba Spider-Man. Ježiš, lava čaruj. Prečo tá lava A nevyčarovať? možno, keď skočíš na ňom? A už si dávala do popisu toto video. Čo? Toto video, toto či si to už dávala, hovorila. Je server? No. Ja som išiel do kreatívu. Tak ja im to idem dať. Ako správne si prečítame svoje pravidlá. No. Je to vlastne som. Si na kreatíve. OMG, ja som na kreatíve. Takže ja vám nadiktujem IPčko mc9.crev2tv no. .sk 2.25568. Dúfam, že ste si Tak, 25. A to oni si tam prečítajú. O čo tu vlastne ide? Môžeš stavať vlastné výtvory, no nehovor. Ako sa dostane naspäť na spawn? Spawn alebo cez portál? To je portál?
Hej, Epic, stavím sa, že ma nenájdeš. Som veľa kde na strome, ti povím. No, som mesíc hore. No poď rýchlo. Poďme meno build, pane build. Prosím ťa, Bože, musíme ich trošku zabaviť, ne? Ako si nájsť plotme auto. Plotme auto, však to je logika. Plotme auto? Ja mám polské auto. Oh. Zombík je tam. Kde? Zombík je tam, Epic. Na našom islande aj creeper do kevu. Som tu. Vidíš, hen tam hore je creeper a tam je zombo. Oho, on je na toho villagera. Ja budem silná, ja ho zabijem. Z ruku, čo? Nie. No a teraz ma poď nájsť, poďme aj rovno aj nájsť. Poďme, pípa. On ti bol vybuchol. Musím sa tu osvietiť. Epic Pink, no kde si na strome hore, ukáž to takže. Ja ťa vidím. Kto to stával tieto schody? Ja. Však vidieť. Oh my god, ja z tejto za chvíľu padne, vieš o tom. Pozri sa hore. Ahoj. Oh my god! Ideme im kosať hore. Jumper. Á, dobre. A jak to tu osvietíme, že táto všetky torče dala sem? V základňu. Tu nič nevidím ani. Tak piesek. Nikam nejdeš. Ty keď ste nič nevedeli, tak napíšte, že nič sme nevideli. Ja vám. Napíšte nám do komentáru. A víte čo? Dúfam, že ste napísali. A dajte aj like. Alebo subscribe. Alebo víš, jak to urobíme? Epic, že urobíme si 120 účtov na YouTube a dáme na tie videá lajky. Jak pakoci. Ja, lajky sami sebe. Bože. Daj mi torčky, lebo ja tu hovno vidím. No ja prd vidím. Pavúka učujem, nezaklaď ho. A on je tam pri koníkoch. No ja mám púperu, chceš púperu? Ježiš, pavúk, ty chumaj, nestraš. Chumaj. Počkaj, jak získame torčky, keď tu nemáme žiadne... Však Warp Shop si daj, ty kokso, táto vyhrať. No ja viem, však... Aj s tým textur packom, ty kokso. Máš ho ešte furt? No. Daj von, keď ti to seká. Dám to von. Počkaj, čo to je? Chceš si zakúpiť len fly? Warp fly. Ja si zakúpim asi len fly. Tak ja nemám kredit, ok. Však a potom to bude o čom server, ty kokso. Budeme natáčať fly. Dobre, budeme natáčať server fly. Fly server. Ty jeden. Prečo ide potom villagerovi? Lebo však, keď ho... Hej, poď home, rýchlo poď home. Počkaj, ja tu hľadám uhlie. Poď, prosím ťa, rýchlo. Uhlie je prvoradnejšie. Rýchlo, ja ho nájdem, ale poď rýchlo, kama, please. Počkaj, Mardo. Aj po. Poď pa. Počkaj, Mada. Poď rýchlo. Počkaj, 5 sekúnd, no home. Keď tu nestojí Pusinku, tak ťa zabijem. pusinku. Čo je? Kúkni sa. Ty vedo, vypadni. Čau. Počkaj. Dobre, vy ste sami za ním. No a choď mi teraz nájsť uhlie. Ja nemám kromp. Kde je kromp? Ako si tu je ani kromp? Šope. Urobím si diamantový. Warp doly. Ukáž. A tu je uhlie. 20 kovov. Idem rýchlo urobiť oný kromp. Čože? Tento server už sme dlho nehrali, no tak sa nečudujte. Na fail. Jedno uhlie? Strašne je to tu drahé, že? Počkaj, ja to idem skúsiť. Warp Shop. Idem to pozrieť ja. Ja nechcem vyhrozovať kosti, ja mám rád kostičky. To má aký skin? Neviem. Ježiš, zubatý si, kamarát môj. Zubatý, no zubatý. Ukáž. To je aké drahé. Ja mám jedno uhlie. No, aspoň bolo čo. Urobíš 4 torče, či koľko? Home. Nemám dostatok financií a dalo mi to jedno uhlie. Chápeš? No chápeš tomu? Nie. Prežívať na úrady asi. To už prdolo, neste vyrásť. Rasti. Rasti. Stromečku.
Nemôže vyrásť, lebo tuto máš toto nad tým. Nie, už to nerúb. Je ešte jeden stromček mám. Kúkni, aké to je cool tento strom. Tam môžem mať ja bunker. Ja sa tam idem stavať. No, bunker. Ja sa aj ťa budeš špevať, keď sa budeš sprchovať. Volať mi volá kto? Počkajte, zabav ich. Takže. Áno. Aha, ideme niekde volať, debil. Volali sportému. Máme štili torče. Štili, ja som štili torča. Tak. Tu dáme ešte túto. Teraz môžeme dať ešte takto. A ešte dáme jednu semek. No a s torčami sme skončili. Pane Bože, ja som to koľko dala tých toriek? No, týka torčky. Si tu? Mada. Že si mi nerozprávala o mne, debiliny. Že spávam s Macíkom. Ale nie. Dobre, tu si ja urobím taký bunker. Tu bude sprcha, ja urobím tú sprchu. Ja ťa budem môcť hora sledovať. Nevyšlo. Nemáme drevo? Jak to, že nemáme drevo? Aj tu máme koľko by si len stela. Dobre, idem urobiť sprchu. Tak urob si sprchu. Sprcha budeš musieť fungovať. Dobre, prepáčte, že to mám na slovensky, len akože toto musím mať. Ja to mám po anglicky. Zastôčuje zomba, on je určite hen tam hore. Tam on ma sleduje, čo robím. Andrejka, čo robíš? Tako už vedia moje meno. Kto? Však ja som to teraz povedal, že Ondrejka, čo robíš? Aký Ondrejka? Jau! Grafika pekná, ja nesem pekná, chcem rýchlo, tiež nechcem. A peknú chcem. Čo to bachlo? Neviem. To určite ty. No. No sú na mene, mi to... Si robíš prdel. Dobre, som v pohode. Ok, a tu mám v pohode. Lepšie. Ty si mala akú rýchlu grafiku, že? No, potom sa čuduj. No, človek nikdy nevie. Ha, však ty nevíš... Však človek nikdy nevie. Dobre, ale toto vyrúpanie, bože. Nie, nechaj to, tu bude sprška 2, to bude moja sprška. Moja bude vysoko, tvoja bude nízko, aby som vedel. Takto. Ty úplne sprosto, ten strom nám tu zaberá. Nezabera, to je v pohode. Áno, hľadám, že na ňom sú dvaja creepery, áno. Čiže, ale oni nemôžu vybuchnúť. No, vybuchnúť môžu. Jeden skeleton, no a čo som mu robil? Asi to mám zabiť, nie? Ale keď kamilka máme, nesme povedala. Už vedia aj tvoje meno, ale to je kúšak, aj Gogové vedia. Buch. Už keď vedia Gogové a naše, tak to už je v pohode. Ale keď... To čo bolo? Čau. V budúcnosti sa uvidíme. Dobre, takže... Odkedy tu my máme hlinu? Tento diel asi ukončíme, keď sa vám video páčilo, tak like, keď nie, tak... A keď nie, tak nedávajte nič. Áno, a subscribe, takže uvidíme sa ďalšom. Ty nerúb ten strom. Tak, čus!